Ako sadaj, ne? Vítajte späť. Ber auto a poď za mnou. Vítajte späť, pokračujeme. Rýchlo poď, lebo zabere hon. Chcel nastúpiť. Počkaj, veď. Ja viem, kde idem. Ježiši, preboha, páči. Neviem, ja lagujú... Ja už idem na ten maják vypúzenám. Lagujú mi nejak FPS-ka, bracho, skákali, takže neviem, čo bola, kde bola chyba, prečo to tu skákalo. Teraz doľava. Ja viem, že teraz doľava. Neboj sa, no, nie som hlutý. Tam, kde to mám zaparkovať? Hoci kde, až to tam nezavadza. Čakaj, ešte sem nechoď. Ježi. Snažím sa zaparkovať. Ale mne to seká, mne proste FPS-ka skáču, chápeš? Dobre, už som zaparkoval. Ja mám strašne vyťažený procesor, ja mám všetko pospúšťané, vieš? Tak niečo vypni, ne? Preboha, to je taký problém vypnuté tých parvových programov zbytočných. Není. Vypni s tým, ne? Čo chceš ty? Moje modré auto, vy ste si dve už rozbili. Ty ani ku nemu nieraz. Jak rozbili? Juuu! Díky, že si ma skoro zabol zase. Je debil. To je debil, kúkaj na jo. Ty si reta. A nahrávaš teraz? Hej. Nahrávaš? Hej. Hej. Ty si debil. Počkaj, dobre. A všimaj tú SPŽ-tku, Dead Island tam píše. To už je druhý, čo mi to vraj. Ty debil si vás razil. Tak pozor, čo, vy ste buzerať. Á, udari to. Trošku sradne musí byť. Á, vy ste dementi, fakt. Ježiš, ty si magor. Alebo ty, neviem, kto sa tam narazil s tým autom, ty debil. Počkaj, musím sa otočiť. Však už z toho vystúpte, vy dementi. Ktorý debil? Vy ste dementi celko. Ja som pri celko. Celko si vy ste debili obaja. Celko spadol dole. Počkaj, nie som tam. Sekundu mi dajte. Počkaj, ja som hore už. Ja som pri snátiske. Áno, spadol tam dozadu. Ja som s tým autom behol niekde dolu, ty vole, ja som neviem, že ešte žijem. Ja som to... Lexelko tiež spadol tam dole na cestu. A ja tu mám auto. Počkaj. Ty ste debili obaja. Počkaj, ja som hneď hore. Ty vole. Ja som jediný, kto to normálne zaparkoval. Sorry, hneď som tam. Trošku srandy musí byť, ale mne to strašne sekajú tie FPS-ka. No nič, musím to vypnúť, dobre, tak ešte raz to strihnem, hej. Sekundu, ale mám, ale hej, to mám natočené, no? Samozrejme, že to... To bude fail časť. Bude ako časť, ako fail, total fail, ako úplne, že brutál. Teraz chodíme každý na svojom aute, síce neviem teraz, kde ideme, ale tak je to, jedno uvidíme. Ideme na tie transformátory. Budem vás sledovať. Nemáme quest na benzín. Nezobrali sme ten quest, čo máme ísť na benzínku. Máme na benzín. Máme. Quest. Máme, a ja som ho zobral, ja som ho zobral. A jak sa volá? Počkaj, úkoly. Máme opraviť transformátory na napájací maják? Nemáme tu. Sme mali sa porozprávať s tým Majkom. A nemáme to. Hej, s Majkom. On je tam, na tej druhej základni. Sme ešte dole. Dole? To ktorý debil mi tu trepol do toho auta? Idem ja, dobre, pojďte. No to vy asi. Ste puzeranti, ja mám zaseknuté to auto, lebo my ste mi do ňa nabúrali. Tak si vymačkala, ďal. Tak poďte po mňa, vy debili. Však ho vy ta... Hej, a jak akože? Nevieš vyťahnuť jedno auto, ja som tiež mal problém. Však nedá sa, ja som tu úplne zaseknutý, chápeš? Skús do jednej strany točiť. To zase bracho do teba nabúral, lebo on nevie, vieš? Počkajte chvíľu. Počkaj, možno. Ne. Čakaj, snažím sa. Počkaj, ja ťa potlačím. Ty debil, ty ma zatlačí, ty si buzerant. No, dobre. Prvým, že to pomáha. No, ale mňa pús prvého, ty si debil, fakt. Tak poj prvý a poviem, a to máš jedno. Jazdíme tu proste na autách, to je úplná zabava, lepšie ako chodiť peši všade. No hlavne, že máme tu jedného debila, ne? Čo nevieš kúpať? Bola sa Playtop. Je magor. Destruction derby, počkaj. Nerob, sa rozbíjú auto. Oni sa ti nerozbíjú. Dá, potom sa môže z nich dýmeť a budeš musieť ich opraviť. To sme nevedeli ako. Bye bye, buzeranti. Prahu sa snažil otačať. Fuck, som to nabúral do stromu. Ja som to... Rýchlo, kto to bude prvý, preteky dávame, ne?
On to Riky, on to obišiel po ceste, ja si budem posledný. Riko, mám šancu, puze. Čo je môžem mať? Takže ja si budem dole prvý, neviem si sa kde ideme. To Riky, ne! Vypoty debil, vypoty si kus debila. Kde ste, kde ste? Nerob, nerob, búraš do mňa. Dobre, dobre, už nechaj ma. Posral, musel nabúrať do lavičky, vieš? Mhm. Nevadí. Nevieš, šofér. Tá lavička by sa rozbila. Ty vole, ty si debil. Si ma otočil. Nerob, nerob. Ne, dobre, dobre, dobre. Neúšal za auta dymy. Á, ty buzeran, nie, nevytlačil. Buzeran, hajzel ma vytlačil. Úplne že sranda. Ačka, ačka. Tak ako chodíš ty na auto? Normálne som tu. Jak Magory. Mike. Jak Magory, poďme do tým Mike'om. On potrebuje benzín, že? Hej, to ideme na benzín. Dobre, doberte to a ideme na benzín. Chodíme ako Magory s autami. Dori ti, ja som nastúpil dozadu. Hej, Magor. A ja zase vedľa spolubojazca. Buzerant! Za huku som na benzínke. A ja. Ty vole, tak ja nemám 100 FPS, jak vy. Ty vole. Čo som nenavaroval? Ty debilo ma vytlačil, buzerant. Ja som sa ťa nedotkol, dotýkam. Ne, vôbec. Jak si dával tu špatnú skratku. Dobre, ja už na benzínke. Nesi ešte. On išiel tou druhou stranou, tou skratkou, to je Magor. OK, som na benzínke. Kedy Magor tu zaparkoval ten autobus? Ty si debil! To je dement, on mi tam rovno vojde do toho. No chod do Riky. Som ho nabral úplne. Celko kúkaj. Som úplne nabral na kapotu. Ježiš! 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 Ty si debil! Ale to bol taký pohľad. Ľahko, ale to budeš do môjho auta. Ja som kúkal, len taký pohľad, Kselko tam stojí zrov, tak auto, ježiš! Bude na prvom. Ja mu to začne sekať proste. No tak, vidíš no, tak si to daj na stredu. Až tam auto je, toto je moje. Pozde, už ho mám ja. To dori ti. Nalož benzín. Aha, to ešte musíme natankovať, vidíš. To odotuješ, no. Tento krok. Brachu, už sa len do auta, vždy preč. Čo, ja už som vystúpil. Clayton sadol, hej. A však kde idete, ešte musíme natankovať do tých kac... Ja viem, počkaj. Ježiši. Ne, pomoc, doriť ja. Buzera. Ktorý blázon ma skoro prešiel. Doplniť kanister, kryte ma. Doplňaš? Aj už. Už jeden máme? To stačí? Kto ho zobral, ty? To stačí jeden. Ešte nalož ten džús, čakaj. Kde ste ho nechali? Veď tu na nás idú zombici a vy sa tam, bracho sa tam hrá. Hlavne, že na aute si jasný. Ježišmarja, ty už si debil, už s tým prestanku ešte. Ježiš.